Pomôže pri vaginálnej infekcii aj tampón namočený v jogurte? Ak potrebujete podporiť zdravie svojich intimných partií, neriadte sa prosím babskými radami. Máme pre vás oveľa účinnejšie, vedecky potvrdené a pritom elegantné riešenie. Stavte na vaginálne čapíky Gintima s prírodným zložením, ktoré je navyše pre ženské telo úplne bezpečné. Základom vaginálnych čapíkov Gintima je komplex prebiotík mliečnej fermentácie. Ide o kombináciu kyseliny mliečnej, laktózy a fermentovaných mliečnych bielkovín, ktoré vytvoria v pošve ideálne prostredie pre rast, rozmnožovanie a dlhšie prežívanie laktobacilov. Na svoju obživu využívajú laktobacily glykogén, ktorý im poskytujú bunky vaginálnej sliznice. Lenže ak sú podmienky vo vagíne pre nich nepriaznivé, nedokážu prežiť. Preto dodaním vyváženého prebiotického komplexu pomocou vaginálnych čapíkov Gintima im pripravíme ideálne podmienky pre život. Starajte sa o svoje intimné zdravie s produktmi Gintima. Pozrite si video ešte raz, ak potrebujete odpoveď na otázku,